To náročnom štvorboji dnes zvíťazila Anastasia Zurkina z Ruska. Strieborná priečka patrí do Českej republiky, získala ju Alina Štanzina. A česká reprezentantka vybojovala aj bronzovú priečku a tá patrí dnes Denise Hadačovej. Juniorský štvoroboj už naozaj nie ľahký. Tieto gymnastiky určite uvidíme ako reprezentantky z tých krajín aj na európskych majstrovstvách v Holone. Na stupni víťazov stojí aj Alina Štanzina, ktorá sa práve dnes dožila svojich narodenín, takže úprimne blahoželáme. Veľa zdravia, Alina, všetko najlepšie a veľa šťastia do budúcnosti nielen v športe, ale aj v živote vôbec. Poďme k ďalším našim výsledkom. 4. miesto obsadila česká reprezentantka Gabriela Trnková. Na 5. mieste skončila Katerina Pančenko, Avantgard Rusko. A 6. miesto si dnes v tomto náročnom štvorboji vybojovala slovenská reprezentantka Petra Hladíková. Na 7. mieste je takisto Slovenka. Zatlieskajme Kristýne Semanovej. A do tretice 8. miesto takisto ustáva na Slovensku, získala ho Adriana Tinková. Na 9. mieste skončila Sabina Zálešáková z SK Veselý nad Moravou. A prvú desiatku uzatvára Andriana Blažič zo Srbska. Prosím ďalšie gymnastky, aby zostali na svojich miestach. 10. miesto Tina Hajdiniak, športový klub Favorit Maria.